Ja si myslím, že sú ľudia, ktorí aj keby neviem, čo robili, tak sa nenaučia dobre šoférovať. Že skrátka, môžete ísť aj 6 km rýchlosťou a nevšimnete si veci. Raz sa vraj stalo také jednej žene, ktorá naozaj nevedela, že mala len nacúvať auto na parkovisku pred obchodným centrom. Na 6 krát to skúšala, aj tak vošla tak, že ošúchala tomu druhému autu jednu celú stranu. Zrazu vyšiel ten pán, naštvaný. Ona v tom úľaku sa zľakla, tak si zamkla znútra tie proste dvere. A on len prišiel a takto, jak mala jedno spätné, odbil jedno, odbil druhé. Zaklopali a hovorí, nepoužívaš, nepotrebuješ. A odišiel. Ale aj muži sú takí vodiči, lebo vždy sa iba žena používa ako príklad. Nie? Presne, ja teraz dodám, áno, pri všetkej úcte teda k Tomášovi ako šoférovi. ja som vždy tvrdil, že starí ľudia by už nemali šoférovať, lebo keď vidíš za tým volantom, oni nevieš, kam idú. A presne toto je ten prípad. Lebo aj tento farmár, on akože nevieš, kam on už podľa mňa išiel, že za svetlom. Tie radary byli... Počúvať, Mišo, ak ich vidíš vôbec, lebo oni tí starší, ja sa niekedy čudujem, to nebude smiešné, ale je to fakt, asi mi to potvrdíte, že ich ani nevidno, oni šoferujú, že ja často hovorím, auto bez vodiča ide a niekedy len klobúk vidno, lebo tí starší majú klobúk a ručky majú takto, on nemôže vidieť na cestu ani vôbec a šoferujú. Ale toto je ani presne kvôli týmto radarom. Lebo oni idú strašne rýchlo. Cvakne ich ten radar a policajt pozerá. A kde je vodič? Není vodič, není pokuta. Vidíš to? Dobre, že som to povedala. Teraz mi to došlo, Miša. Dobre, že ťa tu máme, lebo vidíš sprostá. Ja som počula tiež jeden taký šoférsky vtip, že ako prišiel človek s rozbitou hlavou k lekárovi a lekár sa pýta, čo sa vám stalo, ale narazil som do garáže. A on hej, oh Bože, no a čo, auto je zdemolované? A on povedal, auto nie je nič, ja som išiel pešo.